Takže zdravíme všetkých divákov. Zdravíme všetkých divákov Shinter TV na prvom zápase dnešného dňa, kategória kadeti U17, Shinter Basket versus BK Pezinok. Kiri pod košom, otvára skóre pre Shinter, 2-0. A Pezinok hneď dorovnáva na skóre 2-2. Pokus za 3 body, neúspešný a už opäť prechádzajú do útoku hráči Pezinka. Tieto dve družstva sa spolu v tejto sezóne stretli dvakrát. Raz Shinter vyhral 89-62, druhýkrát Shinter prehral 78-51, medzi tým Pezinok 2 body. Pekná prihrávka pod koš na Kiriho a bol faulovaný. Prvé trestné hody v tomto zápase. Trestné hody sa nám premeniť nepodarilo a už majú loptu hráči Pezinka. Ale takto pekne sme túto prihrávku zblokovali a Ďuro Bošola 2 body dorovnáva na 4-4. Rozhráva Shinter. Ale toto boli kroky. Pezinok zvyšuje na 6-4. Opäť v útoku Shinter. Ďuro hladúvka. Kiri pod košom a Kiri 2 body. Pezinok číslo 16. A už získáme loptu. Kiri nahráva naspäť Viktorovi Garafovi. Tomáš. Ďuro hladúvka. Musí nahrať, ale takto loptu stráca a už opäť na lopte hráči Pezinka. A toto bol faul. Striedanie na strane domácich. Pezinok číslo 0.
a Pezinok 3 body. Šinter, Ďuro Bošela, Dominik Vidovič chcel vystreliť, ale nevyšlo mu to. Trojkový pokus od Ďura Bošelu, ale vyzerá, že tento koš bol iba za 2 body, áno. A toto bol faul. Kiri dostal peknú prihrávku od Ďura Bošelu a bol faulovaný. Prvý trestný hod Kiri premenil. Druhý trestný hod, Kiri nepremenil a už majú loptu opäť hráči Pezinka, číslo 0. Teraz opäť šanca pre Pezinok, číslo 16 pod košom a Kiri pekne túto strelu zblokoval. Pezinok ešte strelecký pokus za 2 body, ktorý premenili stav 9-11. Ale Šinter hneď odpoveda ďalšími dvomi bodmi a dorovnáva na 11-11. Ďuro Bošola zachytil prihrávku hráčov Pezinka. Tomáš, nahrávka pod koš. Dominik Vidovič skúša za 3 body. Dominik! 3 body, 14-11. Teraz v útoku Pezinok. Číslo 16. A Pezinok, číslo 77, strieľa, ešte jeden pokus a Pezinok 2 body. Teraz ďalší útok Šinteru. Ďuro Bošel a Mišo Porúbsky, Mišo skúša za 3 body, Mišo Porúbsky 3 body. Pezinok číslo 26, číslo 77,
Nepremenili a už sme doskočili. Ďuro Bošela vyvážal loptu. Nahral tam Dominikovi ešte Luka. A toto ešte Luka chcel nahrať Dominikovi pod kôž, ale nevyšlo mu to. Šinter teraz v útoku, Luka, Luka strieľa, Luka, dva body. 19-13. Pezinok pod košom a dva body. Dominik Vidovič. A už nám loptu zobrali hráči Pezinka, číslo 0, šprintuje a nepremenil. Luka pod košom, bol tam zdvojený, musí nahrať Ďuro Bošela, Mišo Porubský a jeho strela bola zblokovaná. Ďuro Bošela vyskúšal za dva body iba táto strela, áno. Pezinok číslo 77. Ešte číslo 26. Strelecký pokus, neúspešný, podarilo sa nám doskočiť. Dominik Vidovič. Nahral tam Lukovi pod kôž, Luka dva body. Pezinok, tiež pokus za 3 body a 3 body pre Pezinok. 23-18. Luka. Pekná prihrávka na Ďura Hladovku pod kôž, ale ten nepremenil. A už opäť Pezinok. Ďalší trojkový pokus, tentokrát neúspešný. Prvý trestný hod sme premenili.
Pezinok v útoku a 2 body. 24-20. Luka zachytil túto prihrávku ešte pod košom, má šancu, nepremenil. A pekné, Luka, 2 body, ešte aj jeden trestný. Luka premenil aj trestný hod. Pezinok. Takto pekne sa zblokovali prihrávku, Dominik Vidovič pod košom, nepremenil. Ešte stále tam máme loptu a Ďuro Hladúvka 2 body. Päť sekúnd do konca prvej štvrtiny, Pezinok. A tu bol ešte strelecký pokus, ktorý nám nevyšiel a máme tu koniec prvej štvrtiny, po ktorej Šinter vyhráva 29-20. A začala sa druhá štvrtina tohto zápasu hneď v útoku Šinter. Dominik Vidovič strieľa a hneď premieňa. Naozaj ťažká strela, ale premenil. Zachytili sme prihrávku hráčov Pezinka. A už pekná prihrávka na Ďura Bošelu, ten strieľa, ale nepremenil. Yeah.
Šinter teraz sa môže dostať do útoku, ale naša prihrávka bola zblokovaná. Viktor Garafa. Dominik Vidovič nepremenil. Ešte tam máme šancu. Viktor Garafa za 3 body. Ale neúspešne a už majú loptu hráči Pezinka číslo 16. Strieľa a nepremenil, vybojovali sme loptu. Luka teraz. Zachytili sme túto prihrávku Kiri. Naspäť na Viktora Garafu, Ďuro Bošola. Ďuro strieľa a nepremenil. Ďalšia zblokovaná prihrávka Viktor Garafa. Dominik strieľa. Ďalšia nepremenená strela. A toto už bol faul. Šinter rozohráva. Šinter teraz v útoku, ale takto stráca loptu. A Pezinok 2 body. Teraz opäť Šinter. Dominik Vidovič. A bol faulovaný. Jeden trestný od sme premenili. Ďuro Bošola teraz. Ale loptu stráca a toto už bol faul. Pezinok číslo 7 a takto pekne sme získali loptu. Dominik Vidovič 2 body. Teraz opäť Pezinok v útoku.
Ale toto boli kroky a striedanie na strane domáceho týmu. Ďuro Bošela. A hráči Pezinka neprešli. Dominik. Kiri. A Kiri. Toto boli kroky, ale naozaj pekná akcia od Kiriho. Dominik Vidovič strieľa. Ešte Ďuro Hladovka tam mal loptu, ale bol faulovaný. Jeden trestný odzve premenili a už opäť v útoku hráči Pezinka. Mišo Porubský, Dominik. Dominik Vidovič si pekne prešprintoval pod kôž a sú z toho ďalšie dva body pre Šinter a taktiež aj timeout pre hosti.
Pezinok. Číslo 7. Číslo 52. Ešte Pezinok, ale... A Pezinok, 2 body. Mišo Porubský, Tomáš, Ďuro Hladúvka pod košom, 2 body, naozaj pekná akcia. A už opäť Pezinok. Strelecký pokus, doskočili sme. Mišo Porubský, Kiri. A takto strácame loptu Pezinok v útoku a budú z toho dva trestné hody. Jeden trestný hod sa hráčom Pezinka premeniť podarilo. A už tam máme ďalší útok Šinteru, Kiri pod košom, Kiri 2 body. Kiri tento trestný hod nepremenil a už majú loptu hráči Pezinka, číslo 52, strelecký pokus neúspešný. A už sme doskočili loptu, Mišo Porubský. Stihol prejsť. Strelecký pokus za 3 body, Mišo Porubský.
nepremenil. Ešte tam bol Ďuro Hladúvka pod košom. Ale taktiež nič a už v útoku Pezinok číslo 7. Pokus za 3 body. Doskočili sme. Mišo Porubský. Mišo Porubský, jeho strela bola zblokovaná ešte. Tam bol kontakt, ale vyzerá, že budeme rozohrávať my. Míšo Porubský bol faulovaný, takže 2 trestné hody. Striedanie na strane domácich. Z palubovky odchádza hráč číslo 11 Kiri, prichádza číslo 27 Luka. Mišo Porubský premenil obi dva trestné hody. A toto už toto vyzeralo veľmi zle. Hráči Pezinka mohli premeniť. Ešte strelecký pokus, ale vypýtali si faul. Hráčom Pezinka sa trestné hody premeniť nepodarilo. Ďaleká prihrávka na Dominika Vidoviča. Ešte Mišo Porubský tam chcel vystreliť za 3 body, ale neprihral úplne ideálne Ďurovi Hladúvkovi. A prihrávka bola zblokovaná hráči Pezinka, ktorí si pýtajú ďalší faul. Doskočili sme Luka, Mišo Porubský. Mišo skúša za 3 body. Ešte tam máme loptu Ďuro Hladúvka, ale nepremenil a už opäť v útoku Pezinok. A 2 body. 43-27. Pezinok. Juro, odstav! Nehaj ho a odstav! Juri, nedávaj mu ruku, nehaj ho a odstav! Dominik, teraz sa vyšiel na jednu. Nechoď,
Jeden trestný od hráči Pezinka premenili a už tu je ďalší útok Šinteru. Tomáš skúša za 3 body, ale neúspešne. Mišo Porubský ešte vyváža loptu. A Pezinok ďalšie 2 body. Teraz Šinter. Luka pekne nahral Dominikovi, ale Dominik nepremenil. A Pezinok ďalšie 2 body. 43-32. Petnáct sekund do konca, Míšo Porubský ještě střelá, Luka. Ještě Dominik, Luka ještě. Ještě posledné 2 sekundy, ale tento kôš by už aj tak neplatil a Šinter odchádza z druhej štvrtiny zo skóre 43-32. Po krátkej polčasovej prestávke sa vám prihlásime opäť.
Takže začala sa tretia štvrtina tohto zápasu Shinter Basket versus BK Pezinok. Shinter momentálne vyhráva 43-32. Pezinok v útoku. Pokus za 3 body. A Pezinok premieňa. 2 body. Šinter, ale nepresná prihrávka. A už Pezinok. Ale ani im to nevyšlo úplne ideálne. A Pezinok, 3 body. Kiri nahráva Lukovi, Luka strieľa, Luka, 2 body. 45-37. Ešte Pezinok a 2 body. Teraz Šinter v útoku. Luka. Ale nepremenila už opäť. Pezinok číslo 16 a 2 body. Šinter vyhráva už len o 4 body. Toto bola naozaj chyba. Šinter teraz z tohto mohol dostať kôž od hráčov Pezinka, ale ani im to nevyšlo. Viktor nahral Kirimu, Kiri a bol faulovaný. Prvý trestný hod Kiri nepremenil. Pezinok 2 body. Šinter vyhráva už len o 2 body. Toto je veľmi tesné. Dominik. Ale nepremenila už opäť na lopte hráči Pezinka. A timeout pre domácich.
Rozhráva Šinter. A dva trestné hody. Pezinok teraz v útoku. Číslo 11 a toto bola chyba. A Pezinok po veľmi dlhom čase dorovnáva tento zápas na 45-45. Šinter musí teraz zabrať, ak si chce vybojovať víťazstvo, medzi tým dva body Dominik Vidovič. Trojkový pokus od hráča číslo 16 Pezinka. A toto bola chyba, strata lopty na polke. Ale nakoniec ešte hráči Pezinka premenili a dorovnávajú na 47-47. Takéto chyby nemôžeme dopustiť v tejto kľúčovej časti zápasu. Tomáš, Kiri pod košom, Kiri dva body. Pezinok v útoku tiež číslo 16. Nemá to také ľahké, snažíme sa ho brániť a boli to kroky. Dominik Vidovič. Dominik ešte bojuje o loptu. A už na lopte Pezinok, číslo 16. Stále Pezinok v útoku. Kiri chcel vystreliť, ale loptu stratil a už sa presúvajú do útoku hráči Pezinka číslo 11. Dva body, Pezinok dorovnáva na 49-49. Vidím, že toto bude ešte napínavý zápas. Juro, Bošela, Tomáš strieľa za 3 body. Škoda, toto by nám pomohlo ešte Dominik Vidovič. Dominik pod košom a toto bol určite faul, áno.
Ešte jeden trestný hod. Verme, že Dominik premení. A Dominik nepremenil a už majú loptu hráči Pezinka. Číslo 7. Kiri doskočil. Teraz máme šancu zaútočiť. Ďuro Bošela skúša za 3 body. Nepremenil ešte. Vyzerá, že máme loptu. Pezinok v útoku číslo 52 a už opäť pri lopte Šinter, vyrovnaný stav. Pezinok, 2 body, 49-51. A už opäť Pezinok. Áno, Pezinok pri lopte a toto nevyzerá dobre. Číslo 11, 2 body. 49-53, nie je vôbec priaznivý stav. Dominik opäť nepremenil a Pezinok doskakuje. Ešte Ďuro Bošola tam na polke. Sa snažil získať loptu a toto boli kroky, áno. Viktor Garafa. Ďuro Bošela strieľa. A toto nepremenil. Ešte jeden strelecký pokus. Opäť neúspešný a toto boli kroky, takže budeme rozohrávať. Pezinok v útoku a toto. Získali sme loptu, hráčom Pezinka sa nepodarilo zaútočiť. Viktor Garafa, Luka pod košom, Luka. A Luka nepremenil. A toto bol faul.
Ďuro Bošela za 3 body nepremenil. A už opäť Pezinok v útoku, číslo 0, číslo 11, toto nevyzerá dobre. Pezinok ďalšie 2 body. Odskakuje na 6 bodový náskok. Viktor Garafa, Luka. Ale jeho strela bola zblokovaná, ešte tam Šinter má loptu. Viktor, strelecký pokus za 3 body. Opäť neúspešný, ešte tam máme loptu, Tomáš. Strieda. A už strácame loptu, Pezinok sa presúva do útoku. Číslo 7. Strelecký pokus za 3 body, Luka doskakuje. 59 sekúnd do konca 3. štvrtiny. A toto boli kroky. Prvý trestný hod sme nepremenili. Nepremenili sme ani druhý. Ešte tam máme loptu. Ďuro, Viktor, Tomáš. Ale nemáme veľa času, 3 sekundy na streľbu. Nepremenili sme. A teraz hlavne šprintovať do obrany, keďže do útoku sa už presúvajú hráči Pezinka. Ešte 15 sekúnd do konca štvrtiny. A ďalšie 2 trestné hody pre Šinter. Luka pod košom dostal peknú prihrávku, ale nepremenil a ešte posledné sekundy Pezinok strieľa a nepremieňa Šinter takto. Odchádza z tretej štvrtiny zo skóre 49-55.
A začína sa posledná štvrtá štvrtina tohto zápasu Shinter Basket versus BK Pezinok. Teraz sa rozhodne o víťazovi tohto zápasu. Shinter viedol takmer celý zápas. Teraz prehráva o 6 bodov, tak verme, že chlapcom sa podarí ešte tento zápas zdramatizovať. Hneď do začiatku v útoku Pezinok. A dva body z toho nebudú. Doskočili sme, Ďuro Bošela vyváža loptu. Dominik Vidovič. Viktor Garafa. Dominik strieľa, ale nepremenil a už sa presúvajú do útoku hráči Pezinka číslo 16. Viktor, Ďuro. Opäť Viktor Garafa, Dominik Vidovič. A toto má byť nahrávka na Kyriho, ale neúspešná. V útoku opäť Pezinok číslo 11. A dva body. Už je to o 8 bodov. Kyri pod košom, dva body. 51-57 a toto bol faul. Ešte medzi tým striedanie. Ďuro Bošela ide ešte hádzať dva trestné hody. Verme, že premení, lebo veľmi by nám to pomohlo. Prvý trestný od premenil. A premenil aj druhý. Shinter prehráva už iba o 4 body. Získali sme loptu. A toto bol faul. Shinter v útoku, Viktor. Žiadne hlúpe chyby hlavne. Ďuro Bošela. Nemá veľa času na strelbu, Mišo Porubský. Ďuro Hladúvka, Ďuro Bošela strieľa za 3 body. Ďuro Bošela, 3 body, 56-57. Shinter prehráva už iba o 1 bod. Teraz hlavne ubrániť útok hráčov Pezinka. Teraz máme opäť šancu dostať sa do vedenia. Viktor. Hlavne pozor na chyby. Viktor strieľa. Nepremenil. A toto nebola úplne presná prihrávka hráčov Pezinka. Kyri je tam pod košom a Kyri nás posúva po dlhšom čase do vedenia. O jeden bod, 58-57. Hlavne si to udržať.
Pezinok nepremenil, opäť máme loptu. Mišo Porubský. Mišo Porubský, Viktor. Ďuro Bošela, Ďuro Streda za 3 body, nepremenil. A už idú do útoku opäť hráči Pezinka, číslo 0. Zblokovaná prihrávka od Ďura Hladovku. Mišo Porubský. Viktor skúša za 3 body. Viktor, 3 body! 61-57. Naozaj nádherné akcie teraz od chlapcov zo Šinteru. A tréner hostí si berie oddychový čas. Necelých 7 minút do konca zápasu. Pezinok sa presúva do útoku. Pezinok momentálne v útoku, nepremenili, loptu sa nám podarilo doskočiť. Ďuro Bošela, Viktor Garafa. Desať sekúnd na strelbu, Mišo Porubský vyskúša za 3 body. Mišo Porubský, 3 body, 64-57. Posúva nás bližšie a bližšie k víťazstvu. Ďalší útok, Luka pod košom, Luka strieľa, Luka 2 body, takto sa mi to páči, 66-57. Ešte striedanie na strane domáceho tímu, z palubovky odchádza Viktor, číslo 13, prichádza Dominik, číslo 28. Pezinok v útoku. Hráč číslo 11 je tam zdvojený a vybojovali sme opäť loptu. Ďalší útok. Ďuro Bošela, Dominik, Ďuro Hladovka, Luka pod košom, Luka 2 body, 68-57.
Mišo Porubský, Ďuro Hladovka, ešte naspäť Mišo Porubský, strieľa, Mišo Porubský, dva body, 70-57. Vyhrávame už o 13 bodov, ešte Pezinok v útoku, dva body. Teraz si hlavne tento náskok udržať. Ďuro Bošela. Ďuro Bošela prechádza do útoku, nemá veľa času. 5 sekúnd, Mišo Porubský. Ale nepodarilo sa mu vystreliť. Pezinok, strelecký pokus za 3 body, neúspešný. A ďalší útok Šinteru. Mišo Porubský. Mišo, ale kôž neplatí. Viktor Garafa, Viktor, ešte nahral Dominikovi, Dominik, toto mu nevyšlo ešte Luka, naspäť na Dominika. Tomáš skúša za 3 body, ale nepremenil. A Pezinok opäť stráca loptu. A oddychový čas pre domácich. Šinter momentálne vyhráva o 11 bodov, ale ako sme už videli v tomto zápase, všetko je možné. Takže netreba prestávať hrať, treba sa sústrediť, nerobiť chyby, pretože hráči Pezinka sú plne schopní tento zápas ešte zdramatizovať, ako sme mohli vidieť. Dominik Vidovič skúsil vystreliť. Pezinok pod košom, dva body.
9-bodový rozdiel medzi Šinterom a Pezinkom. Míšo Porubský teraz a stráca loptu, toto je presne to, o čom som hovoril, že nemôžeme dopustiť takéto chyby, pretože hráči Pezinka to veľmi rýchlo využijú. Míšo Porubský. Dominik Vidovič, pokus za 3 body neúspešný. Ešte tam má loptu Šinter. Viktor Garafa, ďalší trojkový pokus. Toto tiež nebolo úspešné. A už ide do útoku Pezinok, číslo 11. Kiri pekne zachytil túto prihrávku. A zaklada ďalší útok pre Šinter. Luka ešte pekne prihral Dominikovi Vidovičovi, ktorý premieňa ďalšie 2 body. A opäť zvyšuje náskok pre Šinter na 9 bodov, ale Pezinok sa tiež ešte snaží, veľmi im to teraz nevychádza. Minúta 15 sekúnd do konca. Šinter. Luka. Ešte chcel nahrať Tomášovi, ale Dominik Vidovič skúša za 3 body. Pekne sme zachytili prihrávku hráčov Pezinka. 40 sekúnd do konca, ešte tam máme útok. Ďuro Bošela ešte strieľa, nepremenil. Ešte máš šancu. Dominik ešte, 10 sekúnd do konca, myslím, že už je rozhodnuté, Šinter vyhráva nad Pezinkom. A áno, máme tu koniec zápasu, Šinter vyhráva nad Pezinkom 72-63 po napínavom zápase, kedy počas prvých troch štvrtín Šinter celý čas viedol.
Potom sa hráčom Bezinka podarilo dostať naspäť do zápasu a na konci sa nám ešte podarilo vyrovnať. Potom ukáž Kirimu, jak sa zatvára ten zápas. Tak, ďakujeme všetkým, ktorí sledovali tento zápas a o chvíľu, o okolo 11.00 sa začne druhý zápas kategórie chlapci U13 Činter Basket versus BK Sereď. Dovidenia.